Vodu a teplo do vašich domácností prináša špecializovaná spoločnosť Belumi Pumpy. Spoločnosť Belumi Pumpy sa od roku 1990 zaoberá maloobchodným a veľkoobchodným predajom čerpacej a vykurovacej techniky. Na slovenskom trhu sme už 23 rokov s bohatými skúsenosťami a inováciami. Sme pripravení zodpovedať vaše otázky a navrhneme vám tie najlepšie riešenia. Prinášame vám to najlepšie zo sveta čerpacej techniky, najširší sortiment domácich vodárničiek, povrchových a ponorných čerpadiel, ďalej drenážne a kalové čerpadlá, čerpadlá na víno, tlakové a expanzné nádoby, elektromotory ponorné aj povrchové, armatúry, filtre, hadice, záhradkársky program zavlažovacej techniky, bohaté príslušenstvo a náhradné diely. Ďalej zabezpečujeme sortiment vykurovania a chladenia, kotle, tepelné čerpadlá, solárne systémy, meranie a reguláciu, obehové čerpadlá, radiátory, ohrievače vody a dodávky kompletného technického zabezpečenia budov aj s montážou. Užitočné informácie, dobré rady, prípadne inšpiráciu nájdete na našich web stránkach, na Facebooku a na blogu. To všetko na www.belumi.sk. Odbornosť, poradenstvo, predaj, servis a spokojnosť je pre nás samozrejmosťou, ktorú od nás môžete očakávať. Nájdete nás v Nových Zámkoch, v Bratislave, v Nitre a v Košiciach alebo na www.belumi.sk.